Vítam vás pri 4. epizóde podcastu Knit Pearl Stitches. Volám sa Dana a tento podcast je hlavne o tom, čo ma najviac baví, čo robím vo svojom voľnom čase, a to je hlavne pletenie, čítanie dobrej knihy, pozretie dobrého filmu alebo v neposlednom rade aj šitie. Tak začneme klasicky dokončenými výrobkami. Tentokrát sa mi podarilo dokončiť len jedny ponožky, a to tieto tyrkysové, ktoré som vám už ukazovala v minulej epizóde, teda ešte neboli dokončené, ale už som vám aj vysvetlila, ako sa asi pletie tento vzor. Taký patentový, polopatentový vzor. Našla som ho niekde na Instagrame, myslím, a mala som chuť ho vyskúšať, takže som hneď nahodila na tieto ponožky. Robila som po celom obvode ten vzor, nemeckú petu, zosilnenú. Vzor som potom použila teda len na vrchnej časti ponožky na chodidle a špičku klasickú, ako robievam ja najčastejšie. Tu je teda druhá ponožka, aby ste mi verili, že sú hotové. Špičky mi vyšli krásne, takže tentokrát som spokojná, takisto aj začiatok ponožky pekne. Aj má to vlastne také 4 body hlavné, ktoré krásne lícujú a ponožky vyzerajú symetricky. Je to veľkosť 42-43 a sú pletené z priadze Drops Fabel. Krásna síta farba, mne sa veľmi páčia. Či už možno niektorá nenosia až také výrazné, ale mne sa teda páčia. No. Takže to by boli hotové tieto jediné ponožky. Rozrobené samozrejme mám, ale tie vám ukážem potom. No a čo sa týka dokončených výrobkov, takže som vám v minulej časti ukazovala môj čerešňový top z priadze Drops Bell. Áno, sme z bavlny, ľanu a viskózy. Spomínala som vám, že by som chcela okraje rukávov a spodný okraj pliesť dutinkou. Nie klasický patent, ale dutinkou. Patent som samozrejme pri krku musím mať patent, lebo tam ja neviem, mám rada pocit takej upratanosti, hej, že je to také pekné, patent a žiadne také nejaké rolované alebo dutinky. Nie, to sa mi proste až tak nepáči. Takže som sa rozhodla, že teda urobím dutinky. Ako vidíte, tu na spodku nakoniec mám patent. Mala som dutinku, škoda, že som to neodfotila, keď to ešte bolo upletené teda dutinkou. No ale robila som to prvýkrát a zdalo sa mi, že vlastne sa tá spodná časť, ako napríklad na tom rukáve dutinku mám, že sa mi tá spodná časť tak nejak akože dvíha a roluje na tom teda spodku, hej. A nepáčilo sa mi to, tak som si povedala, dobre, zatiaľ to nechaj tak a skús to urobiť voľnejšie na tých rukávoch. A tak som teda to aj robila voľnejšie, neuťahovala som tak tie očká, hoci sa mi zdalo, že ani tie predtým som nejak neuťahovala, ale robila som ich teda voľnejšie a tam je to už pekné, tam mi to už nevadí, nič sa mi neroluje. Tak som to potom teda dokončila aj na druhom rukáve a rozmýšľala som, čo teraz. Budem to párať a urobím na novo tú dutinku, ale keď som si to obliekla, tak som si povedala nie. Nie, urob si tam normálny patent. Vyparala som to, mala som to, myslím, ako robila som tento vzor v tomto riadku 10, takže medzi tým bolo 9 riadkov hladkých a ten 10 bol takýto vzorovaný. Takisto v minulej epizóde som hovorila o tom, ako sa pletie takýto riadok. No a vlastne toto tu, namiesto tohto riadku, už bola dutinka. Ja som tú dutinku vyparala, nadpojila som sa na hladkých riadkoch a rozmýšľala som, že mám ešte teda, ostalo mi celkom dosť aj priadze v klbku, tak som si povedala, OK, urob teda namiesto dutinky, som ešte urobila jeden tento vzorovaný riadok, urobila som zase 9 hladkých riadkov a urobila som patent. Takže sa mi to vlastne v podstate o tento kus aj predložilo, čo si myslím, že tomu neuškodilo. Mám takú upletovú bežovú sukňu, ktorú keď na to dám, tak je to veľmi pekné. Takže v pohode. Takže som nechala dole patent a na rukavoch som nechala dutinky. Je to také zase niečo iné. Páči sa mi, že sa mi to teda neroluje dole. Robilo sa to veľmi jednoducho nakoniec, aj keď som mala trošku obavy. Ale je to pekné. Hej, dutinka. Ale že by som sa stala nejakým fanúšikom teraz dutiniek, to nemôžem povedať.
Myslím, že na nejakom letnom projekte by som to mohla ešte niekedy niekde využiť a použiť, ale tu som sa rozhodla takto. Takže môj čerešňový topik je hotový, teším sa naň. Ešte ho nemám teda vypratý. Minulo som si ho už skoro obliekla, ale nakoniec som to teda ešte nechala, tak nemáš to vypraté, som si povedala. Tak si to najskôr oper, vypni a potom to budeš nosiť. Vytiahla som taký môj starý raglan, dala som aj na Instagram fotku, mala som ho oblečené na výlete v Zakopanom, tak som sa tam vyfotila a dala som fotku na Instagram, kto chcete, môžete sa pozrieť. No, takže na budúce sa vám zase odfotím v tomto mojom krásnom čerešňovom tope z priadze Drops Bell. No a keď už som mala takú prácu, že teda budem opravovať veci, tak som sa ešte vrátila späť k môjmu tmavomodrému topu, tiež z priadze Drops Bell, ktorý som dokončila ešte skôr. A tam mi ostalo mi trochu menej priadze, ako som mala a bol taký trošku kratší, možno o takýto kus bol kratší oproti tomu červenému topiku. A mne sa ten červený tak páčil, že som si povedala, tento tmavomodrý je taký kratší, nie je že krátky, ale taký kratší. Ale ja mám takú postavu, že mám vzadu také prehnutá som akože v páse. Hej. Nerobím to na schvál, aby som vystrkovala zadok, ale mám to také prosté prehnutie a keď je to v takom nedobrom mieste, tak mi to tam sa tak dvíha. Hej. Nepôsobilo to asi až tak pekne a zase nestojíte vonku, keď chodíte, nestojíte ako pred zrkadlom vyrovnaná, máte to uhladené, všetko je super, ale chodíte, hýbete sa a tak a ono to tam stále tak nejak sa tak držalo. Tak som si povedala, máš ešte trochu tej priadze, tak skús to nejako ešte sa nadpojiť, vypárať patent, síce obnášalo. No a nakoniec, čo sa nestalo, keď som si to tak prezerala, že pokiaľ to vypáram, tak som zistila, že na prednom dieli, priamo vpredu, na pupku, proste na bruchu, som mala nadpojenie priadze, nie moje klasické nadpojenie priadze, ako ja nadpájam na bokoch, hlavne väčšinou, alebo v nejakom vzore, ale mala som to nadpojené asi, čo bola priadza nadpojená počas výroby, taký len uzlík. A som si povedala, ako je to možné, že som si to nevšimla a teraz sa mi to začne niekde otvárať tu, alebo také voľné očko sa mi tam spraví. Toto neexistuje, takže som nakoniec párala taký dosť veľký kus. Normálne, keď som to vypárala až tam, kde som chcela, tak som ostala asi v polovici celkovej tej bočnej dĺžky, čo už ma trochu šokovalo, ale povedala som si, nemôže to tam byť na pupku, nemôže. Takže som vlastne zase celý takýto, aby som nepreháňala, asi takýto kus som znova plietla a dávala som si pozor, aby to nadpojenie bolo teda na boku. A myslím si, že s tými všetkými zvyškami sklobiek, ktoré mi ostali pri pletení, tak som si to predĺžila minimálne o takýto kúsok, minimálne. Naozaj mi ostalo trošičku, tak a je to o niečo dlhšie, ako to bolo. A teraz mám tiež z toho radosť. Takže bude sa prať vo veľkom, červený, tmavomodrý a môžem veselo nosiť. Takže to je z tých hotových. A poslednú hotovú vec, ktorú vám chcem ukázať, je vec, ktorú som vlastne ani nestihla vám ukázať rozpletenú, pretože v minulej epizóde, v 3. epizóde mi v komentároch napísala jedna pani, že sa jej priadza Drops Bell zdá na leto príliš ťažká, tak myslím to povedať, že ťažká, alebo možno teplá, ťažká, neviem. Ale že sa jej to nezdá až taká letná priadza. Samozrejme, vysvetlila som jej aj vám, už som myslím aj spomínala v predchádzajúcich epizódach, že tieto veci pletené z týchto letných priadzí nosievam ja tak, keď je jar, jeseň alebo chladnejšie leto, u nás pod Tatrami to ja využijem vždy. Takže nosím tieto pletené výrobky, keď je naozaj tak od tých 15 do 20-21 stupňov. Minule bolo síce 20, ale fúkal taký chladný vietor, úplne až taký ľadovejší. Ale tým, že som mala oblečené tričko z Drops Bell ešte z minulého roku, také šalvivo zelené, tak nebola zima. Aj trošku som to cítila akože na tých rukách, lebo som mala krátky rukav, ale zima mi nebola, bolo to fajn a nemusela som mať na tom tričku nič oblečené. Takže prešla som na poštu a späť, takže úplne v pohode. No, takže, a ona povedala vlastne ešte takú vec, tam mala pripomienku, alebo teda hovorila, že aj ona má niečo upletené z tej Drops Bell, ale že sa to teda zdá teplé alebo ťažké na leto,
Takže to bude párať a urobí si nejaký prechodový svetrik. No a nasadila mi tým chrobáka do hlavy, že taký prechodový svetrík a ja mám vlastne ešte Drops Bell, takú zase jeansovú, taký odtieň, ako som robila svoj biobalance, dokonca vlastne aj teraz mám na sebe jeansové, alebo teda taký odtieň podobný. Nemôžem povedať vyslovene, že mám rada modrú farbu, ale nejak tak k nej podvedome možno inklinujem, neviem. No a mala som vlastne ešte 10 koliek tej Drops Bell a povedala som si, ja chcem tiež prechodový svetrik. Tak som sa do toho pustila. A urobila som si ešte jeden svetrik. Pozrite sa, je hotový celý, teda vysečne ho ešte nitky, hej, budem uzašívať. A ešte tam mám, myslím, že aj značkovače na boku, ale už je kompletne hotový. Takže mám aj ja prechodový svetrík z Drops Bell. Tiež taký jeansový odtieň, no úplne skoro ako rovnaký. Krásny a mňa to tak strašne bavilo. Je to vlastne vzor od Julie Piro, Mellow Mood Top. A ja som si ho teda spravila s dlhým rukávom. On bol akože s krátkym rukávom je originálny vzor, ale ja som si urobila dlhé rukávy. Aby som mala teda na prechod s dlhým rukávom. Strašne krásne sedí, hej, tento vzor mne, na mojej postave. Takže som hrozne rada, že ho mám hotový. A trval mi presne 14 dní. 14 dní som ho plietla, bez toho, aby som čo len očko urobila na nejaké iné veci, či na ponožke, alebo na nejakých iných veciach, ktoré vlastne ani v podstate nemám toľko rozrobené. Takže presne 14 dní mi trvalo, kým som urobila svoj nový, prechodový Mellow Mood Top. V minulej epizóde som takisto ukazovala svetrik, čo som si robila s krátkym rukavom tohto strihu. Bola v ružovej farbe. Takže ak niekto chcete vidieť a nevideli ste, tak sa môžete pozrieť. A týmto vlastne chcem povedať aj to, že nielen ja vás inšpirujem možno pri pozeraní tohto podcastu, ale aj vy mňa. Takže pani povedala, prechodový svetrik chce z Drops Bell, chcem aj ja. No, takže mi vyšli klopka, všetko presne, krásne. Takisto už sa teším na prechodové obdobie a budem mať aj ja hotový svetrik. Chcela som tento vzor ináč použiť, aj som vám to hovorila, myslím, na taký teplý svetrik z vlny, hodvábu a kašmíru, na ktorú už mám kúpenú teda priadzu, ale tento dostal prednosť. Hej, takže budem mať už hotový, na jeseň ako keby som našla. Takže veľmi sa z toho teším. A to bolo vlastne všetko z týchto hotových výrobkov. A teraz moje rozrobené veci. Rozrobených vecí mám viacero a mám aj rozrobené staré hriechy, ako to ja hovorím veciam, ktoré sa tu už motajú okolo mňa príliš dlho. A jedným z tých starých hriechov je aj môj dojčenský svetrik. Vidím ho tam, ale nebudem ho ani ukazovať. Neurobila som na ňom ani očko. Nejak na to nemám náladu, takže zatiaľ som to odložila. A druhý rozrobený je ešte stále nedokončený, môj Stella Top. Takisto prechodový svetrik, ktorý som vám ukazovala v minulej časti. Je to vlastne tenučká priadza, fingering, zloženie 50% bambusová viskoza a 50% polyester. Polyamid alebo polyamid. Urobila som na ňom dlhý rukav. V minulej časti som vám ukazovala, bol vlastne hotový celý. Myslím, že som už bola pri konci. Ešte nebola som hotový, takže asi len tento kúsok som dorobila, pretože tu mám poslednú značku. Takže už som vlastne bola minule pri konci a tešila som sa teda na rukávy. Nabrala som rukávy a začala som ich pliesť. Tiež sa ma to celkom bavilo, bolo to neskutočne zdĺhavé, platím to na 3,5. A prišla som k rukávom, teda k patentu a už sa mi zdalo, keď som si aj takto ohla ruku, že už to mám niekde tu a nechcela som také, že dlhý. Takže už to mám niekde tu, tak som robila patent a keď som si to potom obliekla a skúšala, tak sa mi to zdalo, že ešte by to chcelo nejaké 2 cm na dĺžku. Trochu ma to rozladilo, tak som si povedala, dobre, musím ho nechať takzvané odležať a zase si ho oblečiem niekedy a vyskúšam po nejakom čase, keď naň zabudnem a hneď uvidím, že či by som na tom niečo menila alebo nie. Takže bol chvíľku odležaný a dnes som sa teda pred natáčaním si ho obliekla, že čo s ním. Takže telo a dĺžka je v pohode, ale ten rukav sa mi nepáči. Neviem ešte, čo konkrétne sa mi na ňom nepáči. Nechci sa mi ho párať, lebo to hrozne dlho trvá. A ešte ma čaká druhý rukav. Takže neviem, čo s tým budem robiť.
je taký nejaký. Keby bol trojštvrťový, je trojštvrťový, keby bol dlhý, je dlhý, ale toto je také niečo medzi, vyzerá to tak zvláštne. A takisto neviem, ako sa zachová bambusová priadza po opraní alebo nosením. Ak máte nejakú skúsenosť, kľudne mi môžete napísať do komentárov, aby som vedela, že či vlastne sa to praním trochu natiahne. Nejak si myslím, že bambus by možno sa mohol natiahnuť do dĺžky, alebo možno aj do šírky, takže neviem. Takže ak máte nejakú skúsenosť s bambusovou priadzou, je to 50 bavlna, 50 bambus a 50 poliamid, tak mi prosím vás napíšte, aby som teda vedela, že či mám ho predĺžovať, či to mám párať. No a ten druhý rukav teda ešte som ani nezačala. A asi ho ešte aj na chvíľku odložím, kým sa rozhodnem. Ako priadze mám dosť, takže tam by problém nemal byť. Len neviem, taký nejaký je. Ale je veľmi pekný, ľahučký, tiež taký akože prechodový, prípadne na chladný letný večer. V auguste už napríklad bývajú také rána chladné alebo večery, že len hodím na tielko, na tričko a idem. A keď mi bude horúco, tak sa vyzlečiem. Takže to bol môj Stella Top. Stella Top je teraz aj taký patent som chcela povedať. Je teraz taký vzor, myslím, že som ho viackrát už videla na Ravelry alebo kde. Tak nie je to ten Stella Top, je to len priadza Stella, sa volala tá priadza Stella, tak som ho pomenovala podľa seba Stella Top. Inak je to klasický hladký pulovrík s kruhovým sedlom. Takže to som mala jednu vec rozrobenú, to som vám už ukazovala. No a z minulej epizódy tu mám ešte rozrobené ponožky. Pradienko vlny od Lazy Lion, od Kremke, volala sa Lazy Lion. Som si rozdelila, natočila som si teda na dve kopka, mám tu len jedno, to druhé som tam niekde nechala a začala som pliesť ponožku. Nevedela som, aký vzor mám si vymyslieť na tú ponožku, nechcela som pliesť hladko, je to taká prskaná priadza, krásna, taká žlto-hnedo-oranžová. A nakoniec som sa rozhodla teda, že budem ju robiť hladko, ale použijem takúto jemnú krajkovanú vzorku, ale teda nie na obidvoch stranách, ale len na tejto jednej strane. Takže som teraz niekde na uberaní. Ponožtička bude krásna, páči sa mi, veľmi sa mi páči. Schovaj sa tá vzorka. Taká jemnučka. Už som robila ponožky s touto vzorkou a vlastne musím dávať pozor, lebo jedna je na tejto strane a druhá ponožka musí byť vzor na tej druhej strane. Hej, nech je práva, ľava. Vzor bude samozrejme pokračovať aj tu na. A rozmýšľam, že to by som mohla spraviť aj takú tú hviezdicovú špičku. To sa ešte rozhodnem. Takže robím na nich. Mala som v pláne, že budem robiť, keďže mám dve klopká, že budem robiť tie ponožky dve naraz na ihlici. Ale keď som to začala robiť, tak som si povedala, nie. Už som mohla mať upletený oveľa väčší kus, keby som sa s tým nezačala hneď na začiatku prplať. Proste nie, ja neviem, či to je len zvykom. Možno, že je to zvykom, ale mne to neprinášalo takú tú pohodu a tú radosť a to šťastie, že si pletiem ponožtičky. Takisto mi jedna z vás pod videom v komentároch odporúčila, alebo v súkromnej správe mi napísala pani na Instagrame, že keď teda chcem robiť dve naraz, poslala mi video, kde pani pletie dve ponožky naraz na kruhovej ihlici a takisto od vrchu, pretože je veľa videí, ktoré začínajú pletením dvoch ponožiek naraz od špičky. A to som kedysi robila podľa Katrinkoly, ale mne tam vadí tá päta. Zle sa mi tam robí tá päta. Aj tá špička, no nie je to niečo, ale dá sa. Ale tá päta sa mi tam nepáči. Ja mám rada takú svoju upratanú, uložanú, krásnu pätu, bez nejakých dierok v týchto takých kritických bodoch. Našla som si svoj systém, ako tam vlastne sa vyhnúť tým dierkam. Hej, mám to pekne ako keby uzavreté. Nemám rada, keď je to vlastne také úplne, že niektoré vidím ako dobre, viete, každý robíme ako chceme, ale keď vidím tie diery tam, tak sa mi to veľmi nepáči na ručne pletených ponožkách. Takže ja rada robím teda z vrchu ponožky a poslala mi video. To video je super, pretože som si tam vlastne pozrela celý proces výroby pletenia naraz
alebo minimálne na kruhovej ihlici, lebo ako vidíte, ja tiež potiem na kruhových ihliciach, ale ešte aj petu dám na kruhových ihliciach, ale keď začnem robiť toto uberanie, vrátim sa na 4, robí sa mi to tak proste lepšie. Potom, keď už dorobím uberanie, zase vrátim na kruhovú ihlicu a podľa toho, ako robím špičku, ale väčšinou sa tiež vrátim na 4 ihlice. Niekto si možno povie, že to je komplikované, že prečo sa to takto komplikujem, ale ja si nemyslím, že to je komplikované. Pre mňa nie, ja mám z toho dobrý pocit. Viem, že keď to takto budem robiť, že sa mi to podarí, bude to krásne a vôbec mi to neprekáža. Prekážalo mi to, keď som mala 2 na tej ihlici kruhovej. Asi mám krátku kruhovú ihlicu, myslím, že sú to 80-ky. No ale už veľa rozprávam, už sa mi nejako hrdlo spriečilo. No, takže nie, nepáčilo sa mi to. Bolo to krátke, jednak tá ihlica bola asi krátka a bolo to tam také natlačené. No, nepáčilo sa mi to, no, zle sa mi to robilo a povedala som si, na čo sa to znásilňuješ? Normálne, dávaj to na tej svojich 5 ihlíc na kruhovú, keď robíš dookola a hotovo. A okrem toho som začala teda obidve, nechce sa mi teraz toto prerušovať aj spod druhu, mám z nej urobený len patent, ale musím to vyparať, pretože keď som ich začala robiť teda obidve naraz, tak som si neuvedomila, že vlastne táto krajková časť musí byť na tej druhej z opačnej strany a ja som ich robila obidve rovnaké, tak som aha, dobre, dole, hotovo, na kruhovú ihlicu jedna ponožka a pletieme ďalej. Takže to budem musieť vyparať do patentu a zase normálne nabrať a pliesť po jednej. Takisto som myslím spomínala, že som na Stella Tope chcela robiť obidve rukavy naraz, ale po tejto skúsenosti s ponožkami som to zavrhla a radšej to budem robiť po jednom. Čas ukáže, niekedy sa možno k tomu vrátim, niekedy nie, ale toto robím teraz takto. Takže to sú moje levie ponožky rozrobené, jedny. A druhé som rozrobila, dám si ich tiež tu na blokovač. Ja mám viacej blokovačov, prečo toto stále hore-dole? Dávam na ten jeden, no nevadí, na budúce sa lepšie pripravím. No a potom som vlastne našla priadzu, ktorú mám naozaj najstaršiu ponožkovú priadzu, ktorú som kúpila kedysi v KIK. Bolo to ešte v roku asi 2016 a kúpila som tam vtedy také hnedé, sivé a rúžové odtiene. Mali to za celkom takú dobrú cenu a bolo tam balenie 2 jednofarebné a 2 farebné, vždy k sebe ladiace. Takže som si kúpila, ponožky som už ostatné tie sivé a hnedé povypletala, tie sa popredali, manžel myslím má sivé, ale ich nenosí, lebo ich šetrí, škoda, je mu to ľúto nosiť, keď som sa s tým toľko narobila. No tak nech ti to zožerú mole, no keď to tam skryni sa ti páči viac, tak to nenos. No, tak som ešte teda našla vlastne posledné klopko jednofarebné a jedno klopko farebné a začala som pliesť ponožku, z ktorých jednu mám hotovú. Áno, toto je z jednofarebného klopka, patent, peta a špička. Klasická, toto je vzor taký pružný, zase iný trošku, než na tých tyrkysových. Taký ten klasický, čo ja robím. A jednofarebné sú tieto. Trošičku, keď sa pozriete, sú nižšie, ale mne sa také páčia a ja rada také nosím. Nosím v zime normálne klasicky trošku vyššie a v lete, na leto som si kedysi robila, mám asi 3 alebo 4 páry, ale mám ich také, že ako je peta, tak mám asi 3-4 riadky a potom už mám hneď patent. Vynosím ich, myslím, že aj teraz mám jedny na sebe, ukážem na nohu. Áno, myslím, že aj teraz mám také jedny, vidíte. Lenže keď je niekedy, že chladnejšie alebo čo, tak mi to proste vadí, keď mi to tam tak fúka cez tie leginy, že mám vyššie leginy a tá noha je tam holá, tak mám aj také, ktoré sú trošku vyššie a toto je práve ono, že tieto sú vyššie. Lebo keď si to trošku vyššie ako nízke, hej? Keď si to takto pozrieme v porovnaní s touto a keď si tam rovnako petu, tak vidíte, že o koľko sú vyššie tam tie. No a tieto sú také, že naozaj fajn výška. Podľa mňa je toto taká výška, lebo nie všetci majú radi, niekto si rád vytiahne ponožku pomaly až pod koleno, aj keď teda nemám také ponožky, nepletiem vysoké, ale tak vysoko, že niekto to tak má rád. Ale zase, keď niekedy predávala som na trhu, tak sa ma pýtali, či nemám aj nižšie, že by chceli aj také nižšie a nemala som. A pani mi povedala, chyba, keby ste také mala, tak by som si ich kúpila.
Či vravela pravdu, neviem, ale teda nemala som. Ale teraz budem mať takéto. Veľmi sa mi páči. A túto druhu už mám, myslím, už som niekde, pozrite, na chodidle. Už mi veľa nezostáva, lebo koľko je tam opakovaní toho farebného, 1, 2, 3. Som na 4. pásiku farebnej veci. Je to raz, 2, 3, 4. Na 4. som, ešte len tu. Takže tu na niekde teraz som. Dorobím farebnú časť a špičku, potom jednu farebnú a budem mať hotové. A zbavím sa najstaršej svojej ponožkovej priadze. Potom už ani neviem, či mám nejaké také staršie, pretože som medzi tým všeličo povypletala. No. Aj tak staré, akože staré, no ako staré. Ale tak nie, toto bolo naozaj, že už som si povedala, keď som to našla, že už toho sa zbav. Sa ti do toho dajú nejaké živočichy a to nechceš. No, takže toto sú moje druhé rozrobené ponožky, takže mám dvoje, moje levie a tieto z Kiku ich volám. No a čo sa týka rozrobených vecí, mimo som si stiahla z Ravelry vzor Cumulus T. Chcela som nejaké tiež jednoduché tričko, alebo teda, no áno, jednoduché tričko, alebo teda s dlhým rukavom, pullover, ktorý je do Včka. Hej, robím vám si raglan, robím vám si kruhové sedlo a chcela som do Včka. Tak som si našla, no a aha, ešte som k tomu, že som si to objednala z Ravelry. A ona vlastne od Petit Knit, a oni tam majú vzor na Cumulus Blouse, to je vlastne na hrubší dvojitý mohair dvojito, keď sa pletie na 4,5 ihliciach. A potom je tam Cumulus T a to je vlastne na tenkú fingering priadzu, alebo takú lace, ktorá sa pletie na 2,5 až 3 ihliciach. Takže ja som vlastne chcela Cumulus T, ale mala som zakliknutý aj Cumulus Blouse. A nejak som si to neuvedomila a ja som si kúpila Cumulus Blouse. Ale to si nevadí. Nevadí, kúpila som si aj Cumulus T, takže bude mať vlastne Včko aj na hrubšiu priadzu a Včko aj na tenšiu priadzu. No a keď som si spomenula pri tom hrubšom, lebo nemám až také hrubé priadze, ale spomenula som si na jednu starú vlnu, ktorú už mám naozaj veľmi dlho. Ja veľmi rada míňam staré veci, lebo mi nič iné nezostáva. Ale som sa rozhodla, že teda miniem všetky staré veci, aby som si mohla kupovať veci, alebo teda vlnu na konkrétnu vec. Lebo ja som kedysi nakupovala, jej to je pekné, jej to je v zľave, jej to sa mi raz hodí a potom mám toho veľa. Hej? A potrebujem sa toho už naozaj zbaviť a kúpiť si priadzu naozaj len teda za účelom toho, že som si vybrala model, vybrala som si vzor alebo farbu a už si to kúpim k tomu presne zodpovedajúcu priadzu. No, takže to máme tu na priadzu 60% vlna a 40% polyakryl, Tyroler Landwolle od Grundl. Taká starorúžová farba, no ja zase budem bleda celá. Je to vlastne návín 100 gramové klopko a 200 metrov, to znamená, že na 50 gramov to má 100 metrov, takže dekačko nejaké, až worsted, neviem, no. Brala som to tak, že môžem to vyskúšať, ten Cumulus Blouse od Petit Knit na tých 4,5. Tým, že vlastne sa ten vrch, to Včko a zadná časť pletie tam a späť, kým sa vlastne pri tom Včku medzi prsiami nespojí a potom sa pletie do kruhu, tak som začala pliesť na 4 ihliciach, lebo ja tak pletiem voľnejšie. Teda aspoň teda pôsobí tá pletenia, že vidím na tom, keď pletiem jedno 4 a druhé 4,5, takže budem pliesť ten vrch 4 a telo 4,5 ihlicou. A začala som a som asi takto na tom. Hej, tak to môžeme takto ukázať. Tuto je ten raglan, tuto je to Včko. A ideme, bude tu Včko, potom sa tu urobí takisto dutinka, ale mám pocit, že nebudem robiť dutinku, normálne naberiem a urobím si tam patent. Nie nejaký široký, ale aspoň taký nejaký 2 cm. Hej, takže mám to teraz takto. Len je tam uvedené, že sa majú pliesť na ihliciach 4 až 5. No a ja to pletím teda toto na tých 4. No to nie je, že nejaké, že by to bolo, ale mám pocit, že to je také plechové. Či to je len pocit po tej jemnej stele, alebo po tých... Ale drobspel tiež nie je taká
Neviem, príde mi to taký plech, tak dúfam, že to potom zmekne. Až pekne ten raglan, taká línia, jednoduchá len akože šev. Páči sa mi to. Takže rozpracovaný Cumulus Blouse. Mám toho 1, 2, 3, 4, 5, 6 klopko. 6x2 je 1200 metrov. No, či mi to s dlhým rukavom vyjde úplne 1200 metrov, neviem, ale na 4,5 teoreticky by to vyjsť mohlo. Uvidíme. Je to taký, povedala by som, skúšobný pullover z toho hľadiska, že som ešte neplietla to večko. Uvidíme, ako to vlastne mi pôjde, ako sa mi naberie ten výstrih a ako to bude vyzerať. Ale páči sa mi to. Chcem večko. A potom samozrejme ešte chcem večko aj... ja som si to vlastne kúpila ten Cumulus Tee nie kvôli niečomu letnému, ale vlastne mám ten Biobalance a to je tiež taká tenká priadza. Tak by som si z takého tmavo-červeného Biobalancu, ktorého mám tak ešte dosť teda klobiek, tak by som si z neho chcela urobiť ten Cumulus Tee. S dlhým rukávom samozrejme. Aj keďže je to teplá priadza. No, dobre, takže Cumulus Blouse. Nebude to vec, ktorú budem robiť rýchlo, pretože to má čas, je to úplne teplé na zimu. Takže keď sa mi bude chcieť, tak sa k nemu vrátim a niekedy urobím ďalší kúsok, keď ma to bude hnať dopredu, že ako to bude vyzerať to večko. No a je to preto aj, z časti aj preto, že mám rozrobenú vec, ktorú už som si myslela, že už nebudem robiť. Že už je leto vlastne tu, za dverami a letných vecí, ktoré som plietla, už mám dosť. Ale našla som si aj tak vzor od Dropsu. Našla som si vzorku, povedala som si k mojej novej sukni, kúpila som si krásnu sukňu, zase ju tu nemám po ruke, no nevadí, alebo ja idem po ňu. No, tak som späť. Takže kúpila som si minulé takúto krásnu sukňu, ľanovú, k tomu je takýto slamený opasok, veľmi pekné to je. A sedela mi ako na šerbel, keď by sme neboli vulgárni, tak som si kúpila, neodolala som, pekná široká, taká midi, dĺžka a k nej som chcela taký topik. Mám k nej pár takých tričiek, samozrejme aj tielok, je to v pohode, ale videla som ho a mala som ho uložený medzi obľúbenými vzormi od Dropsu a povedala som si, že na budúci rok si k nemu upletiem topik. Ale čo sa nestalo, čo som to pozerala, nejaký film alebo seriál a bola tam pani, taká teda mladá žena, ktorá mala oblečený, nie ten identický topik, ale mala ho v tej istej farbe, veľmi podobný strih a ešte veľmi podobný vzor a vrám si, to je tak krásne, to si musím upliesť. Vytiahla som ihlice, vytiahla som priadzu a pustila som sa do toho. Takže k tejto sukničke bude mať z priadze Cotton Light od Dropsu, prvýkrát teda pletiem z takejto priadze, a pletie sa s nej celkom fajn. Takže je to vlastne 50, už som hovorila, 50% bavlna a 50% polyester. Nie je teda ako ten polyester, ale myslím si, že to nebude nič strašné. No a keď vidíte, takže sa to ako farebne veľmi hodí. Je taká smotanová, prírodná a k tomu táto tehlová. Ono na tej obrazovke sa to trošku tak akože, toto je asi taká originál farba. Toto sa mi zdá už moc také oranžové ťahlové. No a k tomu mám aj také krásne sandálky v tejto farbe. No úžasné, takže sukienku odkladám. Sem. A topík. No ukážem, aký ho mám rozpracovaný. Začalo sa samozrejme pliesť tu na prvým trojuholníkom. Potom sa plietol zadný diel. Potom sa urobil posledný trojuholník. Teda ľavý bol posledný. Potom sa to spojilo pod pazuchami, tam sa pridali očká a spojilo sa pod pazuchami a je celokrajkový, čo naozaj vyžaduje trochu pozornosti, ale mňa to baví, veľmi ma to baví. Skúsim to urobiť na takú, som si to mohla pripraviť, trčia tu z toho všelijaké nitky, ale urobím to Magic Loop, aby to pekne držalo, aby ste videli ten tvar. Takže toto jedno, mám dosť dlhé ihlice, či nie? Dobre, takže takto to mám vyťahnuté. No, toto to mám len také zošpendlené zatiaľ. Takže je to takýto topik. On sa bude zapínať vpredu na gombičky.
Hej, tuto vpredu normálne bude 4 alebo 5 gombičiek v mojom prípade, lebo si pletiem veľkosť L. Povedala som si, radšej si upleť väčšie ako to M-ko, zvyčajne pletiem M-ko, tak dúfam, že mi to bude dosť, že to nebude voľné. Ale keby to aj bolo voľné, ja to chcem, aby to bolo voľné, pretože je to na leto, je to na teplé počasie, vyslovene teplé, takže nie je to vzdušné. Je to dosť, akože ešte to nie je teda vypnuté. Poviete si, že priesvitné, ale mám ja také akože tielko, ktoré nie je priam akože sťahujúce, ale je také dosť obtiahnuté. Je to normálne tenučké ramienko, potom je košík, a košík nie je podšitý, a tak si nemyslím, že to bude vadiť, lebo keď budem mať na tom ešte toto, tak by nemalo byť nič vidieť. Skúsim si to nejak tak, toto je vlastne zadný diel, alebo takto to dám, Aha, lenže už mám zošité boky, takže nič. No ale vidíte, že sú tu takto trojuholníky, jeden, druhý, zadný diel je taký rovný. Inak všetky tie modely, čo vlastne sú podľa toho aj na Instagrame odfotené, čo boli podľa toho pletené, majú tu na tej zadnej časti toto tu na také jemne vlnkaté. Robí to vzorka, hej, o to nejde, to mne vôbec neprekáža, len táto časť je, zadná časť zadného dielu, táto vrchná, je rovnaká pre veľkosti S, M aj L. Hej, ja si teda robím to L-ko, takže ja to dúfam nebudem mať také, ako to majú oni, že keď si to niekedy všimnem, tak sa mi to zdá, že to majú tam také vzadu nariasené, že to nemajú pekne na chrbte. Ja mám akože relatívne široké ramena, že mi by to mohlo celkom pekne sadnúť, ešte som si to teda úplne neskúšala. Ja som to len včera večer som to vlastne len spojila som všetky tie diely, ktoré sa robili samostatne. Mám vlastne len toľko z boku, hej. A baví ma to, veľmi ma to baví, lebo celokrajkové som ešte nepletla nič, takže naozaj to vyžaduje moju pozornosť. Myslím, že niekde nejakú jednu, dve chybičky sa mi už podarilo urobiť, ale vždy som to tak objavila, že sa to ešte dalo napraviť, že som sa vrátila, že to netrvalo dlho, že som musela neviem ako sa vrácať späť. Takže je to veľmi pekné, teším sa z toho a celkom ma to priadza Cotton Light oslovila, aspoň teda čo sa tohto týka. A mám ešte, myslím, že aj dosť klobiek. Mám 9 klobiek a na toto je potreba 6 klobiek, tak uvidím. Možno, že si dám ešte aspoň pol vzoru. Toto je vlastne pol vzoru, taký jeden, polovicu. Že by som si dala a trošku predložila od toho pol vzoru, lebo je tam v podpaži 28 cm na boku. A to sa mi zdá tak krátko. Hoci tá sukňa má taký vyšší pás. No nevadí, uvidím. Takže vždy sa dá pridať aspoň polovica vzoru, keby to bolo krátke. Podľa originálu. A nejaké krásne gombičky k tomu ešte zoženieme. 5 kusov, lebo Elko má 5 kusov. A už som vlastne aj urobila prvú gombičku, teda dierku. To je na gombičku tu. Takže som sa nakoniec ešte pustila. Ešte to do konca júna by som mohla stihnúť. A potom môžem nosiť. No, takže to sú moje všetky rozpletené veci. A teraz by sme mohli prejsť opäť k šitiu. Tentokrát som mala aj celkom dosť času venovať sa šitiu, mojej ďalšej obľúbenej činnosti. A urobila som si krásnu, novú projektovú taštičku. Nemám takúto veľkú, mám len také menšie, tak som bola rada, že som teda našla inštruktážne video na YouTube, podľa ktorej som si ušila. Mám tam teraz vlastne už klopka na ten môj tyrolácky chudiera Cumulus Blouse, bude sa volať tyrolácky pulover. Mám tam teda všetky tie klopka a je to vlastne, má také dlhšie uška, že si to môžete zobrať. Áno, kľudne môžete si to zobrať na plecia. A tu nás sú na sťahovanie šnúrky, takže môžete si to stiahnuť, aby sa vám do toho neprašilo. Vode tam naozaj toho veľa. Krásne je. Akurát ešte teda čakám, som objednala koncovky na túto šnúrku, lebo tieto točené šnúrky, ja keď som to odstrihla, tak sa mi to začalo nekontrolovateľne rozkrúcať, na tie prámene jednotlivé. Tak som nakoniec tie končeky zachytila lepiacou páskou, normálne dokola lepiacou páskou, aby sa mi to držalo. A keď mi prídu tie koncovky, tak to tam vlastne dám, aby toto tu vlastne bolo schované. To koncovkou visiacou, lebo to vyzerá teda nepekne.
Ja som to, vidíte, túto som už ani nemohla dať dokopy. On sa to tak rozkrúti. Ja to potom skrátim zase a skúšala som to aj plameňom. Skoro som to zbokla, takže nedoporučujem to takto skúšať, ale použiť teda nejakú koncovku. Ale už viem, že tieto šnúry si už kupovať nebudem, keď tak si kúpim takú nejakú tkanu. No, takže mám krásnu, naozaj krásnu taštičku a keď už som teda to bola taká rozbehnutá, tak som urobila ešte jednu. V nej teda nemám ešte tie šnúrky, musím si ich tam navliecť, ale čakám teda na tie koncovky. Vnútri je to samozrejme počité, takisto sú tu veľké vrecká na nitky, na ihly, na nožničky, na meter, označovače, čokoľvek chcete. Hej, toto má vlastne na spodku rozšírené dno. Krásne sú. Takže túto jednu som ešte urobila navyše a potom som ešte urobila z takejto režnej látky, alebo ako sa to hovorí, režná. Takisto ešte teda nemá tam v tuneliku navlečenú šnúrku. Tá je zase vnútri tiež takáto bežová, zase tam má ešte vrecuška. Sú tak silno vystúžené, dala som tam taký nalepovací, nažehľovací vlizelín, taký tvrdší, lebo aj keď to teda pôsobí, že je to také tvrdšie, nevadí to, pretože tým používaním ono to zmekne. Hej? Ja už túto svoju mám takú, už jemnejšie to je. Len teda chcela som, aby to aj niečo vydržalo. Takže tuto sú ďalšie dve, tie dám asi na predaj, keď mi prídu šnúrky a koncovky a nalečím šnúrky. A okrem tohoto, teda týchto taštičiek, teda tašiek veľkých, som urobila ešte jeden, veľmi sa mi páčil od tej istej pani, ktorá teda ukazuje tieto inštruktážne videá, tak sa mi páčila takáto taštička na telefón. Hej, takáto na dlhej šnúrke, teda šnúrka, no nie je to šnúrka, je to z tej istej látky. A je to taká malá kabelovočka. No, neviem, nemám tu nič, čo by som tam dala. Možno, že tento zápisník, neviem, či mi tam vojde. Je to vlastne určené, vojde, na telefón. Ale ako vidíte, môžete si tu dať hocičo. Telefón, kartičky, tu na, hej, to je na kartičky, ona tam dávala platobné karty alebo rôzne, ak máte z obchodov a podobne. Tu na, zase si môžete dať servítky, kľúče, čokoľvek. Tieto srandy, cvočky, čo mám také jedno veľké balenie, ja som ich niekoľko minula, kým som zistila, ako sa to vlastne robí. Aj tak som si nie úplne istá, či to robím správne, ale tak snáď už asi hej. No, takže takáto taštička na telefónik a rozhodla som sa teda, že ju venujem synovej priateľke. Oni veľa cestujú, akože myslím tak, ako po Slovensku a tak, takže keď niekedy, že len tak, že zobrať telefón, kartičku a servitky so sebou a idete. Kamarátka mi hovorí, že to je taká, že poďme na pivko. No tak, môžeme ísť aj na pivko. To už nechám na nich. Takže som sa rozhodla, že ju venujem. Dúfam, že bude mať radosť. A mňa to teda tiež bavilo šiť. Dobre, nezabudni, Dana, že tam máš zápisník, budeš ho hľadať. Dobre, takže taštička hotová. A má tam ona ešte kopec napadov, takže chystám sa ešte šiť. Baví ma to. A potom sú z toho takéto krásne výrobky. Moja obľúbená časť, knižné okienko. Tak ešte v minulej časti som vám ukázala knižku, ktorú som mala rozčítanú a to bola knižka Domček v Írsku. Začalo to celkom zaujímavo, ale potom prišiel na mňa nejaký taký útlm, asi v polovici knihy a vôbec ma to nebavilo. A povedala som si, celé je to také šablónovité, také už dopredu určené všetko, nejak som na to nemala náladu. Ale zistila som prečo. Pretože ja som vlastne chcela vedieť, ako dopadla audiokniha, ktorú som počúvala a ktorú som vám aj v minulej epizóde vysvetlila, že vlastne som ju nedopočúvala, pretože mi ju zrušili na YouTube. Ale to mám za to, že chcem počúvať zadarmo. No a knižku som si objednala potom na dočítanie klasickú tlačenú
Odrobina kúka hostiteľ. V minulej epizóde som to teda všetko vysvetľovala a asi ma tak nejako lákalo, že poď si to teda dočítať v tomto prípade, lebo nemám rada, keď mám rozčítaných nejak viac kníh naraz. Hej? Takže som sa vrátila k tomuto hostiteľovi a dočítala som si knižku. Bolo to naozaj veľmi zaujímavé. Ako jedna pani písala v komentároch, že knižky Robina Cooka na ňu pôsobia tak, že potom má strach ísť k lekárovi vôbec si dať aspoň odmerať tlak. Lebo máte pocit, že každý už na vás robí pokusy a Boh vie, čo vám dajú a podobné veci. Hej, ako plne to chápem. Sú to naozaj trošku znepokojujúce knihy, ale ja to stále beriem ako také knižné fikcie. Môže byť na tom niečo pravda, ale zase nebudeme už zachádzať do nejakých konšpirácií. Bolo to naozaj veľmi zaujímavé a bolo to tak zhruba, ako som si myslela. Neviem, či mám prezrádzať, ale je to už knižka staršia, takže ak ste už niekto čítali, možno ste ju už prečítali. Ak ešte nie a chceli by ste si, tak si kľudne prečítajte, lebo vlastne je to o mladom mužovi, ktorý išiel na banálnu operáciu kolena a ostal v delej kome, dokonca s nejakým takým postihnutím v mozgu, nejakým, neviem už presne ten názov, s nejakou nekrozou nejakej časti mozgu, kde už bolo jasné všetkým, že z toho človeka ako človeka už nikdy nič nebude. Takže príbeh rozpráva je teda písaný z pohľadu jeho priateľky, ktorá je študentkou medicíny, 4. ročníka medicíny v jednej nemocnici. A ona práve mu doporučila tú nemocnicu, nech si dá zoperovať svoje koleno, pretože to myslím, že bol aktívny športovec a mal nejaké problémy s kolenom. Tak ho poslala na takú bežnú operáciu, z ktorej sa teda bohužiaľ neprebral. A ona ešte s jedným svojím spolužiakom, dobrým kamarátom, sa vlastne pustia patrať potom do toho, že čo sa stalo. Hej. Je to trošku viacej rozvetvené, ide tam v podstate o nejakú zase farma biznis. Skrátke, stal sa obeťou, ale vytipovanou obeťou určitej farma lobby. V podstate tá nemocnica spolupracovala s nejakou farmaceutickou spoločnosťou, ktorá od nich ako keby preberala takýchto vegetatívnych pacientov. Niektorí samozrejme sa tam dostali aj vďaka nejakej chorobe alebo niečo, hej. Ale jednoducho oni potrebovali čoraz viacej tých ľudí, hostiteľov. A oni vlastne, neviem, ako by som to tak jednoducho vysvetlila, jednoducho oni v tom takom inštitúte, ktorý bol susedel s nemocnicou, ich držali v tomto vegetatívnom stave pomocou takých mechanizmov rôznych pri živote a vlastne z ich tela alebo ich vlastne vedome nakazili nejakou chorobou, väčšinou teda autoimunitnými chorobami a ich telo potom produkovalo nejakú ako keby protilátku. Neviem, ospravedlňujem sa, ak to nejak zle vysvetľujem tým, čo sú zdatnejších v zdravotných otázkach zdravotníckych, tak vlastne používali ich na to, aby z ich tela produkovali nejaké látky, ktoré sa potom používali ako biofarmaka. Išlo o veľké peniaze, hej, takže tam to bolo veľmi prísne strážené ruskou mafiou. V každých západných filmoch alebo na západe je vždy ruská mafia, prípadne nejaká mafia z východného bloku. A tak dobre, veď, akože v pohode, je to kniha stará. Takže je to tam akože strážené takto rôzne a nepohodlní svedkovia sú odstraňovaní postupne. Takisto aj má na malé ona aj so svojím priateľom a nakoniec sa skončilo akože dobre. No nie pre toho chudáka, jej priateľa, čo ostal teda v tej kome, ale všeobecne, akože áno, dozvedel sa o tom svet, takže to všetko sa odstranilo, čo sa odstraniť malo, len posledná kapitola bola taká nedobrá, vlastne oni už doštudovali, bolo akože nejaké promócie a dostali ponuky od rôznych teda takých nemocníc, aj ona, aj ten priateľ, s ktorým to vyšetrovala, teda skúmala, čo sa stalo, tak dostali nejaké ponuky na prax, a myslím, že už na prácu, už teraz neviem presne. A posledná kapitola sa nesla v tom duchu, že vlastne tí, čo stali v pozadí tohto všetkého, dostali za úlohu, že si majú na nich posvietiť. Takže neviem už, ako chudáci dopadli, ostalo to otvorené, ale naozaj to bolo také závažné, že človek sa potom musí pozerať
cez plece už po zvyšok života, aby mu niečo nehrozilo. Takže veľmi odporúčam kniha Hostiteľ, niekedy aj staršie knižky vás vedia zabaviť a mňa teda zabavila táto kniha. Takže odporúčam. No a keď som ju dočítala, odložím si, a keď som ju dočítala, tak som sa vrátila k domčeku v Írsku. Povedala som si, dobre, dočítaj to už, keď si začala, dočítaj to. A tak som sa zase do nej začítala, že ma to zase začalo celkom baviť. A keď ma to naozaj začalo baviť, tak to už skončilo. No, bohužiaľ. Ale prvá polovica knihy bola taká naozaj, akože máme to všetko presne nalinajkované, opisy, krajiny, všetky tie veci, ktoré tam musia byť spomenuté, všetky pamiatky, všetky prírodné krásy, všetky zvyklosti a teda. Dobre, v pohode, fajn. Len jedna vec, neviem, či som ju nepostrehla, ale jedna vec sa tam nevysvetlila. Bacha, spoiler, ak niekto chce čítať, tak niečo prezradím. Chcela by som vedieť, kto sa to vlastne k nej do toho domčeku, v ktorom bola ona ubytovaná, kto sa jej to tam párkrát vlámal. Nič jej neukradol, boli nejaké veci poposúvané, nejaké stopy pod oknami, v hline a teda. Ale to tam nejako nebolo vysvetlené. Môžem si to domyslieť, či to nebol teda ten ich sused, ktorý si tam narokoval na určitú časť pozemku pri tej farme. Ale neviem, to som sa tam nejak nedozvedela. Nie, že by som to chcela vedieť, hej, ale napadlo ma to, že vlastne toto sa nevysvetlilo. Samozrejme dopadlo všetko dobre, láska hory prenáša. Tak sa to bolo aj v tomto prípade. Takže ako oddychovka úplne v pohode. Hovorím, normálne ma to začalo zaujímať a keď už ma to začalo tak zaujímať, že som sa zase preniesla aj atmosférou a takým dobrým pocitom ďalej a ďalej, tak už to vlastne skončilo. No, škoda. Takže ako aj nejaké svetriky, hej, tak aj knižky niekedy musia trošku odležať, aby som sa potom do nich zase pustila a vychutnala si ich až do konca. Takže som dočítala Domček v Írsku a s veľkou radosťou som sa už pustila do svojho obľúbeného žánru, hororového, a vyťahla som si ďalší diel zo série knižiek od Darcy Coates a tá séria sa volá Strašidelné domy. Myslím, že to je 5. alebo 6. časť, teraz už neviem, ale je to v podstate jedno, pretože každý ten príbeh je samostatný, hej, takže žiadne postavy sa tam ani neopakujú, ani nič. No a táto sa volá konkrétne Phantom z Blackwoodu. Kniha je v češtine, takže preto hovorím z Blackwoodu, taký iný prízvuk, ale to je tá nevýhoda, že mňa tie knižky tak bavia, že ja to čítam štvrtý deň a ja už som za polovicou a ja nechcem, aby to skončilo. Mňa to tak baví. Tieto knižky ja vždycky prečítam veľmi rýchlo. No. Je dobrá, samozrejme, mladá žena, ktorá má ešte vlastne žijúcich, hej, rodičov, ktorí sú tzv. Spiritualisti, takí, hej, nejaký duchov, no takýmto veciam sa proste venujú spiritualisti a ona od toho chce ujsť, v 18 rokoch sa osamostatní, pracuje niekde, žije v nejakom hroznom podnájme, šetrí si na to, aby si mohla kúpiť nejaký domček sama pre seba a že vlastne v ňom bude bývať, má aj priateľa starostlivého, taký, čo ju miluje, čerstvá láska, myslím, že pol roka sú spolu a ona sa rozhodne pre nejaký dom, ktorý celkom zodpovedá aj tomu, aby si ho mohla akože zaplatiť. Nie, teda v Spojených štátoch to majú nejaké dobré 4 roky, keby som robila a mohla si kúpiť nejaký domček, by bolo celkom fajn aj u nás, nie? No a kde som to skončila? Aha. A tesne predtým, ako sa ich ho idú obzrieť, im dom niekto vyfúkne. No a realitná maklérka teda ich nechce sklamať, tak im ponúkne, hovorí teda, že nemá tam boh vie čo, ale že jeden taký dom, ktorý je už 20 rokov v ponuke a nikto ho nechce, pretože má veľmi temnú minulosť. No a to je pre našu hlavnú hrdinku výzva, pretože ona neverí na duchov, ona má toho plné zuby, celé detstvo to musela zažívať a nechce už mať s týmto svetom nič spoločné. Hej, s týmto svetom spirituality a podobné veci. Tak sa rozhodne, že ona si ho kúpi. Prídu tam aj s priateľom na obhliadku, samozrejme dom je v polorozpadnutom stave, vidíte aj na obrázku. Takže a má takú dobrú cenu, že ešte aj nejaké peniaze zostanú na tú rekonštrukciu a ten jej priateľ je samozrejme šikovný stolár, má aj firmu, teda, v ktorej pracuje a venuje sa takýmto veciam, zákazkám, takže ten jej pomôže s tým sprevádzkovať ten dom. A začínajú sa tam hneď prvú noc diať zaujímavé veci
a vyplávuje sa na povrch história toho domu. Sú to naozaj také trošku drsné veci. Ja by som v takom dome asi nežila. Mne sa tiež raz stalo, sme skúšali, keď sme hľadali byt, ani sme ho nenašli doteraz, ale keď sme hľadali nedávno, už dávnejšie, to bolo asi 5-6 rokov dozadu, tak sme išli do jedného bytu, ktorý bol tiež podozrivo, nebol že lacný, ale bol podozrivo, mal nižšiu cenu tej metráže oproti ostatným v našej lokalite. A bol to vlastne trojizbový byt s kuchyňou, 3 izby kuchyňa, balkón a teda kúpeľňa. A boli sme sa tam pozrieť a keď sme tam vošli, bolo to také zvláštne. Nemohla som povedať, že som niečo cítila, ja nie som taká ani, nechcem niečo také cítiť, ja o tom rada čítam, ale nechcem niečo také cítiť. Ale bolo to veľmi také zvláštne, že som sa tam cítila tak trošku stiesnenie. Prišli sme do kuchyne, bol tam veľký drevený kríž, náboženský motív, akože to mi nevadí, len proste bol tam, v tej kuchyni na stene, čo bolo trošku také nezvyklé v meste toto vidieť, ale akože v pohode. A celkovo tie izby boli také zvláštne, až kým sme neprišli do jednej, kde bol veľmi zvláštny pach, taký, by som povedala, dezinfekčno-nemocničný, hoci tam už akože dlho nikto nežije. Bol tam s nami jeden z majiteľov a maklér realitný a nikto tam už dlho nežije a už normálne, už mi tam len chýbalo do tej atmosféry iba pípanie nejakého monitorovacieho zariadenia EKG, čo vám tam tep srdca meria. Normálne som sa cítila ako v nejakej nemocnici alebo kde a ten pach bol neskutočný. Ja som sa divila, sa pozerala na muža a na ostatných, nikto nič nehovoril, tak sme to len obzerali, akože byt bol v dobrom stave a teda, no aby som to skrátila, tak sme teda odtiaľ odišli, rozprávali sme sa s tým maklérom vonku, že čo to je, kto to je, lebo ten pán bol tiež taký zvláštny a potom si hovorím, ale je veľký, veď si ho prerobíme, čo to bol za pach, neviem, no veľmi som chcela ísť sa niekde sťahovať, hej, do väčšieho, ale dobre, že sa nakoniec môj muž začal pýtať susedov, tak normálne, že stretol na schodišti a sa stretol, a tak mu nepovedali všetci, až jedna pani sa rozhovorila a povedala, že vlastne v tom byte zahynuli 2 osoby a obidve osoby si vzali život. Hej, v rámci jednej rodiny, tak som povedala, aha, dobre, no, tak sme doma. Ten byt nie je doteraz predaný, je to už niekoľko rokov, takisto, neviem, no je to zvláštny taký, niekto sa možno tomu smejete, ja sa nesmejem, nie je to niečo, čo by ma akože nejak tak príliš ovplyvnilo, ale toto bolo naozaj také, že som si povedala, aha, tak to nie. Sú to zlé energie minimálne, nejaké také, aby ste to nebrali v tom, že ja som nejaká taká ezoterička alebo niečo také, nie, to nie. Ale necítila som sa tam dobre, no, takže a muž takisto, preto vlastne začal sa aj trošku pýtať, že čo je za tým, aj tá cena bola taká nižšia. Maklér hovoril, že on o tom nevedel, tak ale už vedel, zistili sme to my namiesto neho. No, takže niečo obdobné, hej, sa vlastne deje tu. Ona vlastne síce silou, mocou a logickými argumentami snaží samu seba aj svojho priateľa presvedčiť, že vlastne všetko sa dá vysvetliť. Je to starý dom, staré drevo, cez prieduchy, cez tie komíny vlastne fúka vietor, preto vlastne počuť rôzne zvuky, ako keby pláč, ako keby kvílenie, tiene v dome vidno v noci, preto rôzne ukazy, lebo sú tam vysoké stromy, ktoré vlastne cez mesačný svit sa hýbu a teda. A prípadne kreslo sa húpe pretože vlastne ten prievan je tam z toho komína, ho rozhúpe, hej, a tak, akože snaží sa to takto, ale stále sa dejú nejaké veci, on je už z toho trošku mierne nervózny a došla som vlastne k takej časti teraz, kde ju proste presvieča, zistuje postupne tú históriu a zistuje, že to je naozaj strašné, nechce, aby tam bola, nechce ju tam nechávať samú, lebo je to dosť na takej samote, že je vlastne ďaleko do mesta, ona je bez auta, takže on tam len vozí, chodí tam jej pomáhať a tak. Je to vlastne len 4. deň, čo sa tam presťahovala a deje sa tam teda takéto veci, tak som veľmi zvedavá, ako to dopadne a potom vám to poviem na budúce. Takže odporúčam pre milovníkov hororov a takýchto záhad Darcy Coates. Phantoms Blackwoodu. Všetko dobré sa raz končí a končí sa aj táto epizóda. Dúfam, že ste strávili pri nej príjemné chvíle, že som vás primela možno k tomu zobrať do rúk ihlice a niečo pekné si upliesť, alebo dobrú knižku a niečo dobre si prečítať. Ďakujem vám teda za pozornosť
Teším sa na budúce. Som rada, že som stihla všetko, čo som chcela vám povedať a ukázať, lebo mala som pocit teraz, že je toho dosť. Takže prajem vám krásne leto. My sa v lete určite vidíme. Ja len teda tým, že teda začalo to leto a za chvíľu sú to aj prázdniny. Takže vám prajem všetkým krásne leto. Kto môžete, tak si oddychnite. Kto nie, tak vám želám pevné nervy s deťmi doma. Ale tak verím, že si nájdete nejaké aktivity, ktoré vás budú baviť a naplňať. Treba chodiť vonku, slnečko nám vytvorí príjemnú náladu, aj čerstvý vzduch. A ja sa zase budem na vás tešiť niekedy na budúce. Majte sa krásne.